Krásny deň, zdravím ťa, milá líderka. V tejto lekcii by som ti rada povedala niečo na tému profesionálny spotrebiteľ. Najprv len taká krátka teória. Spotrebiteľ. Kto je to spotrebiteľ? Je to človek, ktorý nakupuje, ktorý míňa svoje peniaze na nákup nejakých produktov alebo služieb. Napríklad spotrebiteľ je v podstate každý z nás, pretože nakupujeme produkty v obchode, v potravinách, v drogérii, nakupujeme oblečenie, chodíme ku kaderníčke, do banky. Jednoducho kupujeme si produkty a služby, tovary a služby. Profesionálny spotrebiteľ je človek, ktorý míňa peniaze na produkty alebo služby, ale zároveň medzi tým, ako ich míňa, tak ich aj zarába. Vďaka tomu, že ich míňa. Povieme k tomu neskôr viac, ale napríklad, keď sa pozrieme na to, že vieme o nejakej veci, ktorá je perfektná, ktorá je super, ktorá by mohla niekomu pomôcť, tak si musíme pamätať jednu vec. Je našou povinnosťou, aby sme to tomu človeku povedali. Príklad konkrétny. Nejaká naša kamarátka má problém s menštruáciou a ja viem, že sme z Claricalm pomohla mne a ďalším 100 ženám v našom tíme, tak to je až hriech, keby som mi nepovedala, že vieš čo, tu máš túto zmes, vyskúšajú. Dosť pravdepodobne ti pomôže. Takže je mojou povinnosťou, keď sa takéto niečo udeje, aby som jej o tom povedala. Vezmeme si príklad, bez toho, aby sme mali vzadu, v pozadí v mysli, že nahrávku, no nedám jej to, čo bude si mysleť, že na nej chcem zarobiť. Ja sama som mala takéto zo začiatku, tých 6 rokov dozadu, keď som doteraz začínala a chcela som niekomu dať dole, lebo som proste z nich bola nadšená, tak vždy som sa len tak modlila, Ježiš Maria, len nič nepredávaj, len aby si nemysleli, že chceš na nich zarobiť. Ale pozrime sa na to z takého uhla, že ak sa nám páči nejaký sveter, alebo ak vieme, že teraz majú niekde napríklad v H&M vypredaj super, alebo tam majú také pekné trička, blúzky, alebo napríklad v DMK je nejaká, ja neviem, zubná pasta alebo krém, čo je perfektné. A tak jasné, že to tej mojej kamoške, tej svojej kamoške povieme. Ty vieš čo, jedla si už túto nátierku, jedla si už tieto keksiky, sú také výborné, chod si ich kúpiť, ona si ich kúpi. Čo sa stalo? Tým, že ona si to išla kúpiť, vlastne my jej ten tovar predali. Ale kto má zisk? Má zisk tá DMK, alebo to H&M, alebo proste iná firma. A my z toho nemáme nič. My z toho nemáme žiadny zisk. Takže tu si tak povedzme, že prečo by sme nemali ponúkať doteru? Keď ja ponúknem doteru ako riešenie, alebo nemusím ho ponúknuť ako riešenie, proste som len z toho nadšená, lebo sú úžasné, tak sa o tie oleje podelím s ostatnými a mám z toho zisk. A nie je to tak, že ja niekoho oberám, veď proste každý človek dospelý má slobodnú voľbu a môže povedať, že nie, neprosím si to, alebo vieš čo, ja mám niečo iné. Dobre? Alebo príklad. Na sociálnych sieťach to teraz tak funguje, hej, že tí rôzni influenceri alebo známe osobnosti propagujú nejakú značku, viem, že mávajú spolupráce s DMkami, s Veledou a takéto, a určite aj s inými výrobkami, ale to, čo ja akože sledujem. A títo ľudia odporúčajú produkty nejakej firmy, napríklad firmy DM alebo firmy Veledy. Jasné, že za to majú buď nejaký produkt alebo možno nejakú finančnú odmenu, hej. Ale kto má zisk z toho produktu? No nie ten influencer, ktorý to odporúčal, pritom on to predal, pretože ja si ten produkt kúpim na základe toho, že mám rada toho influencera, dôverujem jeho prehľadu trhu alebo dôverujem jeho vkusu, takže si to na základe toho kúpim. Čiže on mi to ako keby predal, ale zisk má firma. DM alebo Veleda alebo iná. Možno nejaká fashion firma. Takže opäť sa pýtame, prečo neponúkať doteraz produkty, keď z toho môžeme mať ja zisk. Potom, čo sa týka bodov, dneska je to také obľúbené, že sú tie zákaznícke kartičky a zbierajú sa body. Tak ja tú DM-ku tak použijem, lebo to je taký veľmi dobrý príklad, veľa ľudí to pozná. V DM-ke nakupujem, chodím tam nakupovať, zbieram si tam body, akože aby som mala 10 eur zľavu na nákup, potrebujem 1000 bodov. 1000 bodov. Áno, niekedy sa dajú tie body nazbierať, keď využijem akcie, že si kúpim nejaký produkt, ktorý má 25-násobné body a stojí 20 eur. Hej, to je super. Ale bežný nákup, takéto bodové, tých 10 eur zľavu dosiahnem tak možno 3 mesiace a to musím teda dosť investovať v tej DMke, hej.
Naproti tomu v dotere si zbierame body. Dobre, ten prvý rok to možno nie je také svetoborné, pretože tam vstúpame po 3 mesiacoch, hej, že proste ten nový člen má najprv bodovú návratnosť 10%, po 3 mesiacoch 15%, po ďalších 3 mesiacoch 20, 25 až po 3. Na ten 13. mesiac už nakupuje s návratnosťou v percentách 30. A tam sa už dejú divy, pretože ako správny doterák robím objednávky za 125 bodov a z toho mám nejakých 30 niekoľko bodov. Plus 7 eur započtované, čiže tých 40 bodov mám, nie 7 eur, 7 bodov započtované, čiže tých 40 bodov mám každý mesiac späť na svojom účte. A za tých 40 bodov ja potom nemám zľavu 4 eurá, ale mám zľavu 40 eur. Rozumiete, že keď to napríklad s tou DMK porovnám, a to DMK má jeden z najlepších bodovacích systémov, alebo väčšinou sú tam tie zľavy také, že 3%, alebo 5, už 5 je veľa. Takže ja si už o ďalší mesiac, keď mi tie bodíky nabehnú, môžem objednať napríklad, neviem, geranium, alebo čo to vychádza, alebo levandulu s pomarančom za tých 40 bodov. Fantastické. Ja neviem, či niekde je proste podobný systém, takto výhodný. Ďalej. Toto s tými bodmi, z toho vyvodíme ďalšiu vec teda, a to je, že ak mám v dotere nejaké produkty na dennú spotrebu, dobre, olej len tak nenakúpim, ale napríklad gel na pranie, kozmetiku, krémy, sprchový gel, šampóny, zubná pasta, čo tam ešte, čistič, ten univerzálny na domácnosť, čo by tam ešte také bolo. Samozrejme vitamíny, minerály. Ale môžeme to brať ako, že metu, hej, že nekúpim si tabletku proti bolesti, že mám metu, alebo D-blue tyčinku a tak ďalej. Tak, ako profesionálny spotrebiteľ nikdy tieto veci nebudem nakupovať inde. To znamená, že nekúpim si nejaký čistič podlahy, nekúpim si nejaký čistič povrchov, ale si objednám ten koncentrát On Guard z dotera. On sa môže javiť, že má nejakú vyššiu cenu, hej, že to je veľa, 16 eur, či koľko stojí, lenže je to koncentrát. 2 políkové lyžice, myslím, že idú na liter, či na pol litra, či na 70, či už aj neviem, jak to robím. Za každým si to musím čítať, čiže neviem to naspäť. Okrem toho si vždy musíte odrátať 30%, ktoré sa vám vracajú v bodoch potom, za ktoré potom nakupujete. Ale stále to nie je úplne výsledná suma, pretože keď si vezmeme, že v doterá máme stále nejaké darčeky, hej, že ako produkty mesiaca, že to býva tých 18 až 30 eur hodnota. Takže keď sa pozrieme na to z výšky, tak sa ešte znižuje tá cena toho produktu. Takže ako profesionálny spotrebiteľ mám zásadu, že ak mám nejaký tovar vo svojej virtuálnej kancelárii, vo svojom e-shope, tak ho nenakupujem nikde inde, iba tam v dotere, u seba. Ďalej. Veci, ak sa stane napríklad, že je produkt mesiaca, ako teraz napríklad Cedarwood, a ja už mám Cedarwood otvorený, ďalší mám v krabičke ako na sklade, že v zásobe, tak si poviem, že no ja si nebudem robiť tento mesiac 125 bodovú objednávku, pretože predsa už ten Cedarwood mám. A to je chyba. Pretože keď vy síce si prihodíte nejakých 20-30 eur, ktoré by ste možno inak nechceli, ale vždycky je čo kupovať. Proste vždy. Ak s týmto máte problém, tak sa mi ozvite, prejdeme si to. Vy budete mať ten olej na sklade a to nie sú proste ako keby vyhodené peniaze, ale berte to ako investovanie. Pretože vy ten olej, alebo difúzor, alebo čokoľvek, proste nejaké kapsulky, hej, krém, neviem, niečo, čo získate, čo kúpite, alebo máte dvojmo, tak ten tovar vždycky môžete vy predať ďalej v maloobchode a mať na tom vlastne zisk. Alebo keď predáte ten Cedarwood, ktorý ste získali zdarma, tak máte vlastne plný zisk. Nie len ten rozdiel veľkoobchod, maloobchod, takto, ale celú tú sumu za ten Cedarwood. Dve múdre vetičky. Profesionálny spotrebiteľ nakupuje múdrejšie, nie lacnejšie. Ešte raz opakujem. Profesionálny spotrebiteľ nakupuje múdrejšie, nie lacnejšie. A profesionálny spotrebiteľ mení svoje nákupné návyky a myslenie. Myslenie z toho krátkodobého pohľadu
spotrebiteľa na dlhodobý pohľad alebo na také dlhodobé myslenie z profesionálneho spotrebiteľa. Ako som už hovorila aj s tými bodíkmi, napríklad, že ten prvý rok, tých prvých 12 mesiacov to možno nie je také že až po tých 13 mesiacoch tá návratnosť tých 30% je super, tak sa na to nepozeráme, že teraz som si kúpila za 125 bodov a mám z toho len 12,5 bodu plus 7 za poštovné. Hej, že nie je to ani 20 bodov. Ale beriem to tak, že to investujem. Ak už mám tie oleje doma, viem ich vždy predať. Ja veľakrát som zo začiatku predávala 2 ml fľaštičky. Aj to ma potešilo, tých pár eur navyše, verte mi. Teraz už predávam väčšinou veľké fľaštičky, alebo máte proste tie oleje a môžete robiť rolóny. A rolóny nepredávate za cenu, koľko je počet kvapiek. Rolón si stanovte cenu a pod 15 eur nechoďte, to vám odporúčam. Lebo potom tí ľudia nikdy nie sú motivovaní pridať sa do dotera a sami sa vzdelávať, lebo vy im to všetko namiešate, nakvapkáte a vlastne si úplne prerábate. Dobre? Takže vždy si tam stanovte nejakú cenu. 15-20 eur odporúčam, alebo kľudne viac. Vypiplajte si to s nálepkami a tak ďalej. Tie rolóny. Takže vždy sa na to pozerám tak, že čo mi to priniesie akože z hora a čo mi to priniesie z dlhodobého hľadiska. No a ešte také 3 tipy, ako predávať, ako zdieľať, ako ponúkať doteru. A nie len čo sa týka produktov, ale aj čo sa týka príležitosti. Registrovať sa, zmeniť si život, nie len zdravie, nie len mať tie oleje doma, ale zmeniť si život. Tak, poprvé, uvedomiť si, čo som už hovorila na začiatku, ak viem, že je niečo skvelé a že niekomu môže pomôcť, je mojou povinnosťou mu to povedať, mu to ponúknuť. Preto sa s ľuďmi rozprávajte, preto ich počúvajte. A ak niekto sa tak posťažuje, alebo tak medzi rečou to vyplynie z rozhovoru, že má problém hormonálny, alebo s trávením, alebo bolesti hlavy, tak mu jednoducho ponúknite, že ja na to používam toto. A ak nemáte vlastnú skúsenosť, otvorte si skupinu na Facebooku alebo našu skupinku na Telegrame a určite tam nejakú skúsenosť nájdete od niekoho iného, ktorý mal a viete povedať, že jedna žienka z nášho tímu mala s týmto problém a strašne mi veľmi toto pomohlo. Skús to, tu ti dám vzorku. Ale o vzorkovaní a dosledovaní vzorky to budeme hovoriť zase v inej lekcii. Takže poprvé je mojou povinnosťou ponúknuť, ak viem, že nejaký olej by niekomu pomohol. Toto si treba uvedomiť. Po druhé, odporúčajte alebo predávajte nielen olej, ale aj celkovo koncept členstva v dotere, hej, ako tú príležitosť dotera ponúkajte s vášňou, s nadšením. Nadšenie je nákazlivé, emócie sú nákazlivé. A vlastne s tým pozitívnym nastavením budete mať vždy lepší výsledok. Tu by som sa pristavila. Ak máte problém, že necítite nejaké nadšenie, zápal, vášeň vnútri z toho, že bože, milujem túto firmu, milujem tieto produkty a rozpočilo by ma na celý svet, pretože sa chcem o ne podeliť. Ak vám toto chýba, odporúčam vám jeden jednoduchý krok. To, že milujete doteru, to je vlastne vzťah, láska. A pretávme si to úplne ako aj do vzťahu s mužom. Máme partnera, možno, že na začiatku to bolo vášnivé, milovali sme ho, boli sme zalúbené, hej, ale ono to vyprchá časom, najmä ak prídu deti a povinnosti a hypotéka a starosti každodenné, tak už tam nie je tá zalúbenosť, už tam nie je tá vášeň. Alebo teda neverím, že niekto by to tak mal, že kontinuálne je zamilovaný do jednej osoby, s ktorou je dennodenne. Takže môžeme urobiť to, že sa na to vykašleme, lebo to nefunguje a budeme čakať, kým znova sa zaľúbime a znova sa nestane to isté. Alebo tú vášeň rozdúchame. Lebo už keď je tam, ja nehovorím, že teraz keď niekoho to sa nám hnusí, nemáme ho radi, vyslovene až máme odpor a to nie len akože človek, ale aj vec, tak z mokrého, nechutného niečoho asi ťažko rozdúchame vášeň, oheň, plameň, iskru, hej. Ale už keď tam je iskrička, že to máme radi, používame to, funguje nám to a tá dotera nám je taká sympatická, ale stále zamyslím vášeň. Aspoň tá iskrička tam je a tú iskričku môžete rozdúchať. Viete, ako keď chcete fúkate do ohňa, aby sa začal viacej horeť, alebo keď rozpalujete grill. Takže, čo urobíte vo vzťahu? Začnete spolu tráviť čas, viesť rozhovory, skúsite nejaké nové techniky v spálni.
A hlavne sa budete zameriavať na to pozitívne, na to pekné na tom svojom partnerovi. Pretože ak vhupnete do toho, čo bolo roky bežné, že sme sa pozerali na to, a ten môj starý, ten len grgá, ten len prdí, a len pije, a len kúka futbal, tak vlastne on taký bude. Ale keď sa zameráte, ten môj muž je taký a hem taký, začnete mu vydávať komplimenty, vy ho začnete hladkať, alebo proste mu pekné slova hovoriť, tak tá realita sa odrazí. 99% prípadoch, ak nie, tak samozrejme idete ďalej v živote, ale to teraz tu nebudeme rozobrať vzťahové témy, len som vám chcela dať taký príklad. Takisto je to aj tuto. Takže, ako rozdúchať vášeň pre produkt a firmu doTERRA. Že nie len, že to máte radi a používate a vyhovuje vám to a je vám to sympatické, ale že to milujete a že to chcete každému povedať. Vyhrajte si hodinu denne, alebo aspoň každý druhý deň, ale ja vám odporúčam hodinu denne, čas, kedy si budete študovať niečo o oleji. Dajte si, neviem, jeden olej na 3 dní, alebo si dajte jeden olej na jeden deň a zistite si o ňom všetko. Z kníh, z internetu, môžete sa mňa opýtať, či mám k tomu nejaké materiály. Vždy som tu pre vás, keď nemám, urobím. Z časopisov, doTERRA má Living časopisy, takže tam sú rôzne zaujímavé informácie. Majú videá na YouTube. Zdrojov je plno. Môžete si, preklikajte sa vo svojej virtuálnej kancelárii k tomu. Študujte si o tom. Zoberte si, kúpte si pekný zápisník, pero, farebné perá, zvýrazňovače, píšte si. Jasné, že človek si myslí, že si to zapamätá, alebo že wow, aké super informácie, ale verte mi, ak tie informácie okamžite neposuniete ďalej, zapamätáte si z nich možno tak 2%. Čiže preto je veľmi dôležité hneď to posunúť ďalej. Čiže buď to niekomu oznámte a tak sa vám to uloží v hlave, ale čo je najlepšie, je zapísať si to. A ešte viete, prečo je to najlepšie zapísať si to? Nie len za to, že si to lepšie zapamätáte, ale ak budete chcieť znovu sa k tej informácii dostať, že ja niečo som takéto čítala, ale kde to bolo? No keď ste si pozerali aj YouTube, aj web, aj knihu, aj časopis, tak kde to budete hľadať? Ale ak si to zapíšete do jedného zošitka, tak viete, že stačí otvoriť ten zošit a tam budete mať tie fascinujúce informácie na kope. Takže takto, až sa nakoniec budete fascinované z tých olejov, budete žasnúť nad tým, ako môže proste olej mať takéto účinky. PubMed si otvorte napríklad, hej, a tam si dajte Lavender Essential Oil a podobné veci. Ďalej, tú hodinu denne si teda vyhráte na štúdium o olejoch a na štúdium o firme. Pretože doTERRA má to, čo má ten program Co-Impact Sourcing, to je to, že oni majú priamo zmluvu s tými farmármi. Oni priamo podporujú tých ľudí. Mňa toto nesmierne fascinuje. Ja proste toto milujem takéto, lebo to je takéto dobro na svete. A keď ja si kúpim tú fľaštičku, ja viem, že ona sa musí ísť lietadlom či loďou z tej Ameriky alebo skade. Ja viem. Lenže to je jedno, čokoľvek by som používala, tak sa nevyhnem tejto tzv. Uhlíkovej stope, hej. Takže zabudnime na tieto veci a myslíme na to, že používaním tej fľaštičky niekomu niekde na druhej strane mením svet. Že fakt, že tá fľaštička mení svet aj na začiatku, aj na konci. Na začiatku tým ľuďom, ktorí vyrábajú rastlinky, ktorí pestujú rastlinky, vyrábajú oleje, a na konci mne, pretože mi zlepšuje zdravie a tým, že sa o to delím, že to zdieľam, tak mi vlastne zlepšuje aj život. A nie len mne, ale to ide ďalej ako taká vlna, zlepšuje sa život celej mojej rodine aj známym. Zisťujte si informácie o Healing Hands, ktoré čo majú nadácie. Ja teraz ani neviem, proste strašne veľa ich majú. Preklikajte sa k tomu vo svojej doTERRA kancelárii. Ja to tu aj pozriem. Aby som vám presne vedela povedať, že kam. Teraz neviem, čo mi mrzne ten počítač. No, nevadí. Preklikajte sa k tomu vo svojej kancelárii a tam máte, že o nás alebo o spoločnosti doTERRA a tam máte, hej, že Co-Impact Sourcing, Healing Hands a tak ďalej. Veľa videí na YouTube, stačí sa zadať doTERRA. A potom aj časopise Living, čo si tiež kúpite v literatúre vo svojej virtuálnej kancelárii, takže aj tam máte nejaké informácie. A v podstate tiež si vám odporúčam zapisovať si také informácie, ktoré sa vás najviac dotknú na tej citovej, emočnej úrovni. A
takto postupne zistíte, že to je úžasné. Vytvoríte si vzťah, zameriete sa na to krásne, dobre a tá vášeň sa môže rozdúchať. Takže, to bol prvý, druhý a teraz tretí bod. Zamyslite sa, ako nakupujete vy. Čiže ja sa zamyslím, ako nakupujem ja. Aký som ja spotrebiteľ, aký som ja nákupca. Keď nakupujem, hneď platím, alebo stále prepočítavam, či to bude dosť, alebo ruším objednávky, ako nakupujem napríklad v obchode. Nakupujem pre radosť, alebo len v akciách, aby som ušetrila. Ako nakupujem, neviem, ako ste na tom vy, ale napríklad na e-shopoch, ako nakupujem kurzy. Rozumiete mi? A zamyslite sa nad tým, aj si to kľudne rozpíšte, skoučujte sa, pretože tak, ako to robíte vy, takých ľudí budete priťahovať, takých spotrebiteľov budete vy priťahovať. Takže, ak nechcete priťahovať ľudí, ktorí sa furt ošívajú a všetko im drahé, tak v prvom rade musíte to u seba zmeniť a prestať vlastne si všímať, ježiš, toto je dneska všetko také drahé a zase zdvihli cenu energií. No rozumiete, ako proste, ako naši babkovci, detkovci to zvyknú takto hovoriť, ako sa to teda tak hovorí v tej väčšinovej spoločnosti. Čo nechcete, aby robili spotrebitelia alebo registrácie, hej, vám, tak nerobte vlastne ani vy. Prestaňte to u seba robiť a ono sa to veľmi rýchlo odrazí v realite potom aj vonku. Takže toľko k profesionálnemu spotrebiteľovi a ak máte k tomuto nejaké otázky, tipy, poznámky, čokoľvek, diskusiu, tak sa mi neváhajte ozvať na Telegrame. A prajem vám ešte pekný zvyšok dňa. Ahojte.